Ahojte, moje meno je Lukáš a dnes vám predstavím môj projekt Amanda. Hlavnou časťou vzdelávacieho procesu sú učitelia. Bez nich by to predsa celé padlo ako domček z kart. Ale keď započujete slovo učiteľ, aká emócia vami prejde? Väčšina ľudí povie, že negatívna. Ale prečo? Naša spoločnosť zabúda na to, že učitelia sú tiež osobami a žijú svoje životy mimo školy. Lenže smutné je, že na to zabúdajú aj samotní učitelia. Presne preto začala vznikať Amanda, rozvojový program pre učiteľov na stredných školách, kde si učiteľ zažije mentoring, coaching, komunitné aktivity a vzdelávacie workshopy, ktoré mu pomôžu znova nájsť vášeň a motiváciu ku svojmu povolaniu. Amanda existuje, teda poďme sa tak aspoň tváriť. Toto je Alena, učiteľka z Nitry, ktorá mala možnosť prihlásiť sa do programu a získala zručnosti učiteľa 21. storočia. Začala vytvárať komunitu aktívnych učiteľov u seba na škole a spolu s koučom zistila, prečo opakuje neustále tie isté chyby. Tak dajme možnosť aj ostatným učiteľom a nenechajme v tom Alenu samotnú.